Dobrý večer, priatelia, moje meno je Ivan Šárek, som starosta tejto obce, teda v prevažnej časti vás. A chcel by som vás privítať na tomto podujatí. Je to novinka, ako mnoho iných podujatí, ktoré sa podarilo ako novinky uvádzať v tomto pol roku, v ostatnom čase. Na sklonku leta sa nám podarilo spojiť sa za istých okolností s firmou Option. A ja by som týmto ešte si chcel prizvať zástupcu alebo konateľa. Aj konateľa na to, aby nám o týchto všetkých aktivitách, ktoré on v tejto oblasti robí nielen tu, ale aj po Slovensku, trošku viacej povedal, aby sme zapadli do širšieho kontextu. By som mu odovzal na chvíľočku slovo, aby nám povedal viacej o sebe, o firme a o podobných projektoch v iných obciach. Naša firma zabezpečuje projekčnú techniku pre letné kina. V podstate po celom Slovensku je to tým, že sme vybavili Bažant kinematograf, ale takisto našu techniku nájdete v Pistoriho paláci a v ďalších aj veľkých premiérových kinách. Pri tomto projekte by sme vám radi ponúkli projekciu aspoň raz do týždňa. Dúfam, že aj pre naše vekové skupiny. A ja by som teda ešte raz poďakoval všetkým od tých, ktorí sem doniesli tieto sedačky, zabezpečili isté cateringové neoddeliteľné ponuky z kina, to znamená pukance a kolu, a všetkým, ktorí akokoľvek formou prispeli. Ďakujem za priazeň a posadím sa na hodinu a pol medzi vás na český film Hodinový manžel. Ja. Hej? Takže ešte raz príjemnú zábavu a všetko dobré a tešíme sa. Predpokladáme takto o týždeň. Oznámime obvyklým spôsobom. Thank you.